Mosty, ktoré spájajú. Pod týmto názvom sa konala v Lučeneckom dome kultúry cezhraničná konferencia medzi slovenskou a maďarskou stranou. Mesto Sečeň vyhralo jeden z európskych projektov, ktorého výstupom bola táto malá medzinárodná konferencia. V rámci projektu požiadala maďarská strana o spoluprácu aj mesto Lučenec. Na konferencii sa rozprávalo napríklad o spolupráci obchodných a priemyselných komor v Lučenci a Šalgotariáne, ale aj o riadení vodných tokov Ipľa a o ďalších nemenej zaujímavých témach. Hlavným organizátorom je maďarská strana s tým, že vlastne mesto Lučenec prijalo túto myšlienku zorganizovať jednu z týchto konferencií aj v našom meste, čo sme veľmi radi, pretože podporujeme cezhraničnú spoluprácu a hlavne teda chceli by sme aj naďalej veľmi dobre spolupracovať s maďarskou stranou, či už s mestom Šalgotarián, či už s mestom Sečeň, alebo vlastne aj s ostatnými mestami, ktoré vlastne v rámci cezhraničnej spolupráce máme najbližšie. Nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy azok a kapcsolatok, amik... Považujeme za veľmi dôležité, aby vzťahy, ktoré sa niekedy prerušili, opäť fungovali. Či už v oblasti kultúry, vzdelávania, športu alebo poľnohospodárstva. No hlavne v čo najširšom kruhu nech sa vytvoria priateľstva a znovu to začne medzi nami fungovať. Hlavnou myšlienkou tejto konferencie bolo predovšetkým posilnenie cezhraničnej spolupráce oboch národov, ale aj rozvoj cezhraničného cestovného ruchu a hľadanie možností nových grantov Európskej únie. My tu žijeme na dvoch brehoch Ipľa v dvoch rôznych štátoch, ale napriek tomu nás veľa vecí spája. No a to je aj hlavným motom tejto akcie. Mosty, ktoré nás spájajú. Hranice už neexistujú a ja sa osobne veľmi teším tomu, že pani primátorka sa pridala ku nám a od začiatku nás podporovala. Teší ma aj to, že sem prišlo toľko účastníkov a môžeme si predstaviť úplne nové projekty, ktoré Európska únia vyhlásila na tento rok. Zdôraznil by som, že takým dôležitým krokom bude výstavba dvoch nových mostov na rieke Ipel, ktorá ešte viac utuží spoluprácu a priateľstva na oboch stranách rieky. Okrem slovenských družobných miest budú organizátori projektu cezhraničnej spolupráce hľadať možnosti budúcej kooperácie aj medzi poľskými, rumunskými, no a samozrejme maďarskými družobnými mestami.